Sieť kaviarní Craft Coffee Factory predstavuje výnimočné spojenie zážitku z kvalitnej kávy, nápojov a chutného street foodu v priateľskej a pohodovej atmosfére. Naším cieľom je skĺbiť tradičnú viedenskú kaviarenskú kultúru s gurmánskymi zážitkami a tradičnými remeselnými hodnotami. Sme tu na to, aby sme príjemne doplňali každodenný život všetkých našich hostí. V kaviarniach sa snažíme vytvoriť vhodný priestor, ktorý zaručuje osobitnú atmosféru podľa požiadavky zákazníka. Ako spoločnosť riadená majiteľmi dávame do centra našich aktivít ľudí s vášňou pre kávu a vysokou úrovňou gastronomických schopností. Navštívte nás v priestoroch OC Laugaricio, kde si môžete príjemne posedieť s priateľmi alebo rodinou a pritom si vychutnať kvalitnú kávu, nápoje a chutný street food.